keď sa stretli prvýkrát. Si slepá, alebo len sprostá? Nebolo to nič príjemné. Makor! Ani po druhýkrát. Ste normálna? Takto, pardon? Ale osud má s nimi ďalšie plány. Nehovor mi, že si urobil to, čo si myslím, že si urobil. Televízia Markíza vám v novom roku prináša nový slovenský rodinný seriál. Dedo! Aký som ti, dedo? Ja som predsa Edo. Hanka bude potrebovať ženský vzor. Rada pomôžem. Ktorom životy všetkých. Koľko je to, čo sme sa naposledy videli? 8 mesiacov. Termín máš kedy? Poriadne skomplikuje jedna nevinná lož. Teraz máš pekný prúser, syn môj. Mama na prenájom. Od pondelka 9. januára na Markíze a na Vojo.